21-ročnej ženy v malej obci Hypolitov pri meste Lovža našli 5 mŕtvych tiel novorodencov. Objavili sa špekulácie, že 2 z nich boli pochované zaživa. Žena, ktorá bábetka pravdepodobne zabila tesne po pôrode, vychováva ešte 4 zdravých školákov. Obyvatelia obce si museli všimnúť, že bola tehotná, no na to, že nevideli žiadne malé deti, políciu neupozornili. A teraz by mali spozorniť najmä muži, aj keď nové ochorenie, o ktorom vám teraz povieme, postihuje v menšej miere aj dámy. Ak patríte k tým, ktorých často bolí chrbát, nemusí byť príčinou len sedavé zamestnanie či prepadnutie, ale choroba s krklovným názvom axiálna spondylititída. Obyčajná bolesť chrbta či bolesť šliach, to si prežil aj pán Ondrej. Bolesť však neprechádzala ani po mesiaci, ani po roku. Nedával som liek proti bolesti, zjedol som 16 tabliet denne. Pre pána Ondreja začal lekársky ping-pong. Neurológ a ortopéd a zase neurológ a ortopéd a trvalo to 15 rokov. Ja som mával v posledných rokoch už potom také bolesti, že